Diana, čo ty tu? Že by si tu čakala na mňa. Pán doktor. Čo to koleso? Koleso funguje. A čo, Agata? Našiel si ju? Agata. Vieš, kde by som ja najradšej videl to tvoje koleso? Kde? Zaparkované u mňa celú noc pred mojim domom. To naozaj? A vlastne nemám doma geriatriu. Čo? Takto, čo keby sme v rámci celkového autoservisu zaparkovali niekde na nejakej lúke a vyskúšali, ako funguje pruženie. Môže byť. Sedadla sa dajú spustiť úplne náležato. Úplne náležato. Dobre, tak poďme skúsiť sedadla. Na čo čakáme?